Oznámo sa všetkým dáva, že náš limitovaný merch je práve v predaji. Susedko, ale veď to sa nerimuje. Jaj, a veď nevadí. Odkaz v popise videa. Však tam to chyt. Ale však ťažké to je. No, idem po prádlo. Aké zagrcané je všetko. No, vidím. Čerka ešte spred roka. Tento pulovrík. A ty nemáš čo robiť? Migaj na povalu. Rozkaz pred praporčík. Ja som vedel, že nemám dnes tomu susedkovi zdvíhať telefón. No, tak sa pozrime. No, samozrejme. No, nečum a do roboty. Čo mu povie, toľko bordelu ani na smetlisku nemajú. No, užme sa do toho. Jedna kúka nádoba na šklo. Sem dám asi plast a železo. No, otredíme to, ako sa patrí. Struna do plastu, tieto nádobky do škla. Toto je škoda vyhodiť. Susedko, sem poď. Niečo vážne? Áno, tento pozlatený kýbel nevyhodíme. Fúha, tak to si necháme. Toto nárad je ukradnuté, aj to si necháme. No, dobré. Fí, toto čo je? Toto bude asi sklo. Pridám viac prášku, lebo tie grcky strašne zapáchajú. Jedna lyžica a druhá. Na to by malo voňať. Snaď máme vodu. A na také rárohy sú tu. Toto vyhodiť. Cí, toto je aké fajné železo. To mi dačo pripomína. Susedko, poď sem zas. Čo zase? Teraz dávaj pozor. Akú hodnotu má podľa teba totok? Toto? Asi tak 10 eur. Ale no, pridaj viac. Je to starý kus železa. Vyhodiť. Ale no. Razu by chcel predávať staré rárohy. Ja nemám čas na také. Treba prať. Jaj, vodička už tečie. Susedko, poď sem. To nie je možné darebne robiť. Čo si zas našiel? Diamant? Paráda, čo? Bude na fašiangy. No, škoda, že sme všetko vyslopali. Ja toto nedávam. A teraz čo vrtáš akože? Ale však zavesím to sem, nech to plaší zlodejov. Ale prosím ťa, kto by chcel vykradnúť túto polorozpadnutú chajdu? Nikdy nevieš, starý myšo by si zguštil veru. No, pozeraj na to. Ježkov klavír mňa picne. To nie, celá záhrada je zmoknutá. Teraz nám nevyrastie ani jedna mrkva. Do keľu. Ani keľ už nevyrastie. To za suseda všetko. Košík od Magdy preč. Aspoň, že táto stará marha ide. Tento poľský klobúk sta pečivo šteska, čo s ním? Však to zachovali ešte. Čo keby som... Čo otravuješ? Haló? Čo hvízdaš zás? Hore gaté, dole ruky, uvidíme, čo tam máte. Jaj? Skúsi to, cowboy. Tebe už načisto preskočilo dnes? Aha, som ty a ja zároveň. Pamätaj sa, lebo to budeme do noci robiť. A vráť mi moju čiapku. Myslíš túto smrlavú? Áno, a to vonia od žihľavového šampóna. Ja už neviem, čo mám robiť. Strašné totok. Nakašľať. Idem sám zas. Susedko. To nemyslíš vážne. Teraz som našiel klenot. Teraz isto na mňa hodí helmu astronauta. Dobre, nie? Kačička. Si sa s koňom zrazil už načisto? Daj mi už pokoj! Ale čo si taký? Chytaj. Au! Moja hlava. Vieš, ak to bolelo? Nemá cit ten človek. Nečudo, že Anča chodí v kuse s Alžbetkou. Ogrcanvo, toto čo? Smrlavo též? Aha, zase toto železo. Niečo mi to pripomína. Čo to bolo? Rybník? No jasné, a ja by som to predával. Toľko prachu ani v Egypte nie je. No aha, akú farbu to chytilo? No len teraz, čo je to za farbu? Teraz do ktorého smetáka to vyhodil henten, že by do škla, papiera, komunálneho. Ja neviem, do frasa. Asi plast. Však logicky. Krása, ako nový je ten nábytok. Už cítim vôňu žihľavy. Pozrime sa. No, konečne sú tie grcky preč.
To je vôňa. Už keď to nebude v komunálnom odpade, tak ja už som asi hlupák. No zas to tu nie je? Aha, mám to. Zoom, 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 zoom. Hehe, to budú piruetky. Susedko bude len zízať. Ešte, že to je na škrutky. Bude mi to dobre ešte. No, a tento obrúsok je posledný. To, čo henten vyvádza. Márnosť, opuchnuté nohy budem mať z toho. Tá však nevadí. Pane Bože, prečo ma takto treseš? Susedko, poď sem. Odniesť. Ale isté, že susedko, už sa tam plachtím. Uí, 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 uí. No tak takýmto tempom tu budeme do Vianoc. Odniesť a vyvešať. Krá, krá, už tam letím, ako vranka. Joj, takúto vranku vidieť na oblohe by bol zážitok. Hotovo. Veď si to nevyvešal. Vetrik to vysuší. Vetrik ako ja. No by ma zaujímalo, čo si šľahol dnes. No nádhera tieto čorkulky. Krása. Ale riť vetrik vysuší. Však mokré to je jak kura. Márnosť, do hovna som šlapol. No jasné. Spravím susedkovi radosť ako v tej relácii hneď z hajzla. A viem ako. No, začneme toto chladničkou, ktorá už určite nefunguje. Tak beriem späť. No aspoň na niečo sú tieto rukavice dobré, keď som sa vykašľal na hexagon. Kde sa hrabe Orálska priehrada? Toto je lepšie. No, už hádam tá stolica zmizla. Susedko, kúkaj. To nemyslíš vážne? Ale myslím. To sa mi musí snívať. Aj ty máš čorkule. Ráčte prejsť na jazero, pán Peknokorčuliar. To si robíš na dobrý den? To ako sa ti podarilo? Joj, susedko, ďakujem pekne, ale si ty šikulo. A však predveď mi také piruetky. Trošku rozcvičím husacím jazerom a 1, 2, 5, 8, 3, 6, 2. No, ale čo je? Kozmodisk si musím dať zase. Ideš na to veľmi stroho. To musíš tak zľahka podskočiť. A jelení skok takto. A sa vznášaš. Ví. Potom takúto placku a piruetku. Ví. Teda susedko, kde sa to v tebe berie? No, ako som si viedol? Ja nemám slov? Tak tam nesed, lebo ti zamrzne zadok a predveď sa. Nevrť sa tak. Poď, ideme spolu. Len ma drž poriadne. Sprav si emóciu s ľadom. Nadviaž s ním vzťah. Sústreď sa. Ale však ja mám za ženu Anču, nebudem ju s ľadom podvádzať. Ale ty drúk, však to nemyslím tak. No, už to začínaš cítiť? Už mi to ide. Vidím, ako ti to ide. No, si to dogabal. Ako stále, susedko. Aspoň kúsok sme mali pocit, že sme Peknokorčuliari. A teraz sa zahrajme na zajacov.